znov našim znamením. Vydávaš s Bohom mŕtvi nemilujú, tomu neverím. Jedno ráno sa prihnal vietor, do sveta nás navždy rozfúkal. Jedno ráno oblohou bielou, každý iným smerom letia celkom sám. Jedno ráno sa prihnal vietor, do sveta nás navždy rozfúkal. Jedno ráno oblohou bielou, každý iným smerom letia celkom sám. Host Rádia Slovensko so Stanom Štepánom. Radosť ho počúvať, ale aj vidieť. Vladimír Kobielsky uvádza v slovenskej televízii Sieň slávy. Pri kom sa mu zachveli kolená? Snáď nám to prezradí dnes po 13:00. Hľadáme rodičov malej Simonky. Opakujem. Hľadáme rodičov malej Simonky. Simonka čaká na svojich rodičov pri informáciách. Každé dieťa by malo mať rodinu, ku ktorej sa môže vrátiť. 4 000 detí na Slovensku ju nemá. Staňte sa pravidelným darcom návratu a pomôžte opusteným deťom nájsť lásku a bezpečie v rodinách. Viac informácií na domovjerodina.sk. Je tu nové číslo týždenníka Báječná žena s prílohou Čo robiť po úmrtí blízkeho. Ako zabezpečiť hrobové miesto a koľko stojí pohreb. Na aké príspevky máte nárok od štátu? Je potrebné sa pripraviť na dedičské konanie? Týždenník Báječná žena práve v predaji. Rádio Slovensko, krátke správy. Rado Tomeš, povodne na Slovensku spôsobili za druhý polrok tohto roka škody za vyše 1 000 000 eur. Vyplýva to zo správy o priebehu